Krížová cesta s bolestnou matkou Máriou. S pozornou mysľou a vnímavým srdcom sa vráťme v tomto uvažovaní do Pilátovho nádvoria a spolu s bolestnou matkou Máriou kráčajme za jej synom, ktorého ľudia odsúdili, zbičovali a nakoniec usmrtili. Dobre si všimnime ich znášanie bolesti a naše bolestné chvíle. Nech všetko, čo nebude v súlade s Božou vôľou, dokážeme s jeho pomocou meniť, aby sme sa raz stali hodní Kristových prisľúbení. Nech za nás všetkých oroduje Matka Sedem bolestná a Teba, náš Pane, prosíme o zmilovanie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Prvé zastavenie. Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa Ti, Kriste, dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Žiadny z evanjelistov ani slovom nenaznačil, či Ježišova matka bola svedkom kričiaceho davu, žiadajúceho synovu neodkladnú smrť. Aj keby tam nebola, určite sa o tejto neľudskej žiadosti dozvedela. Náš sluch, to je prvá cesta bolesti. Naše uši musia ako prvé privítať a objať kríž v podobe zlého, žalujúceho, odsudzujúceho alebo inak zraňujúceho slova. Vypočuť si zlé správy od iných bolí často viac a dlhšie ako samotné zlo. Matka, Ty si bola pozorná k Božím aj ľudským slovám. Aj tvoje uši si museli vypočuť prvú bolestnú správu o Ježišovi už na 40. deň po betlehemských Vianociach. Prosíme ťa o tvoje povzbudenie vo chvíľach, keď nám iní budú prinášať zlé správy o nás a našich blízkych. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Druhé zastavenie. Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Kedysi sám Ježiš povedal, že za ním môže ísť iba ten, kto zaprie sám seba, zoberie svoj kríž a bude ho nasledovať. Nie všetci máme odvahu splniť túto Ježišovú podmienku nasledovania. Máme strach, že to neskončí dobre. Ale môže cesta kríža sprevádzaná Ježišom skončiť zle. Môže minúť cieľ. Zmysel života väčšinou strácali tí, ktorí sa krížu vyhýbali zďaleka, aby nepocítili jeho ťarchu. Ťarchu odsúdenia, posmechu, slabosti, zlyhania, padania či nepochopenia. Len kríž nesený s Ježišom končí pri Ježišovi. Matka plná bolesti, vyprosuj nám odvahu vziať kríž pripravený podľa mier našich ramien, ktorý sa nám nestane ani ozdobou, ani cestou k zúfalstvu, ale iba znakom vykúpenia. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí.
Tretie zastavenie. Ježiš prvýkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Už od raného detstva sa učíme padať, ale aj stávať. Prvé odreniny na detskom tele sú prípravou na skutočné odreniny života. Mária ako starostlivá matka určite pozorne sledovala prvé kroky a pády malého Ježiša v jeho začínajúcom pozemskom živote. S nie menšou citlivosťou vnímala aj prvé kroky a pády na jeho poslednej životnej ceste. Keby mu mohla pomôcť, určite by to urobila s najväčšou láskou. Matka, sprevádzajúca svojho syna, stojí pri všetkých otcoch a matkách, ktorí vidia padať svoje deti na cestách života a nedokážu im pomôcť. Posilňuj ich, aby dokázali kráčať touto krížovou cestou až do konca. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Štvrté zastavenie. Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Jeden krátky ľudský úsek cesty kríža, o ktorom viac hovorí mlčanie ako slová. Vzájomná výmena bolesti v krátkom pohľade jeden na druhého. Koľko takýchto stretnutí sa odohralo aj v našom živote. Niektorých takýchto pohľadov sme sa aj báli. Báli sme sa pozrieť do očí jeden druhému, pretože sme cítili bolesť z bolesti druhého. Matka bolestného stretnutia. Buď pri všetkých našich stretnutiach, pri ktorých sa nielen ťažko hľadajú slová, ale aj vzájomný pohľad. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Piaté zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Cestou prinútili istého Šimona z Cyrény, vracajúceho sa z poľa, aby pomohol niesť Ježišovi kríž. Rozšírenou chorobou súčasnej doby je neochota a ľahostajnosť, ktoré prináša uponáhľaný spôsob života. Čoraz ťažšie je zastaviť niekoho pri tragédii iného, nehovoriac o zotrvaní pri lôžku trpiaceho alebo umierajúceho. Tak veľmi potrebujeme Šimonov, ktorí sa nepozerajú uštvane do svojich mobilov a diárov, ale pozerajú na človeka pred sebou. Potrebujeme Šimonov, ktorí žijú v tomto svete a nie vo virtuálnom. Matka, o tebe nikdy nebolo počuť, že by si pomôcť nechcela, alebo že by si niekoho nevypočula. Uč nás tomuto postoju. Pomáhať a vypočuť tých, ktorí to najviac budú potrebovať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Zastavenie 6. Veronika podáva Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Aj keď nie vždy sa podarí odstrániť bolesť či utrpenie človeka,
Vždy je možnosť ich zmierniť, alebo aspoň tíšiť. Dnešnou Veronikinou šatkou môže byť povzbudzujúci dotyk ruky, nefalšovaný záujem od druhého, či potešujúce slovo, ale aj krátka návšteva, odpúšťajúce gesto, či nová šanca daná druhému. Matka milosrdenstva, určite si s ďakou prijala tento skutok lásky, prejavený utrápenému Ježišovi odvážnou ženou. Vypros požehnanie rukám dnešných Veroník, ktoré zmierňujú bolesť iným, rukám rodičov aj detí, lekárov aj sestričiek, ošetrovateľov či psychológov, ako aj tým, ktorých službu pokladáme za samozrejmosť. A predsa nie je samozrejmosťou, ale darom lásky. Nech o všetky tieto ochotné a láskavé ruky bude raz postarané inými. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Siedme zastavenie. Ježiš druhýkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Všetky druhé či opakované sklamania dokážu zobrať značný kus sebadôvery a odvahy, no súčasne pripomínajú, že stále nie sme hrdinami ani víťazmi tohto života, ale ustavičnými pútnikmi, ktorí musia počítať s ďalším pádom. Napriek všetkému znechuteniu zostáva silná nádej, že cesta kríža sa nekončí druhým pádom, ale že s každým pádom padá na nás aj dostatok potrebnej milosti k opätovnému začiatku. Matka, vytrvalo kráčajúca za svojím synom, aj teba druhý pád Ježiša bolestne zastavil. Prosíme ťa, povzbudzuj všetkých, ktorým opakované hriechy, sklamania či choroby zobrali odvahu vstať a žiť ďalej, aby neklesali na duchu a uverili, že v Božom pláne má všetko svoje miesto aj zmysel. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Osme zastavenie. Ježiš sa stretáva s pláčúcimi ženami. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Slová, ktorými sa Ježiš prihovoril ženám, nariekajúcim nad jeho osudom. Aj dnes je veľa plaču vo svete nad všeličím. Pláče sa nad situáciou v spoločnosti, nad stavom prírody, nad nestabilnou ekonomikou, nad neistou budúcnosťou. Ale takmer nepočuť plač nad sebou samým. Ako by sme zabudli na tento plač. Radšej plačeme nad niečím iným. Plakať nad sebou bolo v minulosti znakom kajúcnosti a pokánia. Teda skutočná kajúcnosť začína v nás samých. Tam majú tiecť skutočné slzy pokánia. Až potom nad tými, za ktorých sme pokrvne či duchovne zodpovední. Mária, matka plačúcich, ty najlepšie vieš, čím tvojho syna zraňujeme a čím si najviac ubližujeme. Vypros nám pravé slzy pokánia a zotri všetky falošné,
ktorými klameme seba i druhých. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Deviate zastavenie. Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Tradícia hovorí, že to bol najťažší pád tvárou k zemi. Posledná rana je vždy najcitlivejšia. Posledné zlyhanie akoby nás chcelo presvedčiť, že všetko bolo zbytočné a nemá zmysel niečo začínať. Aj pri poslednom Ježišovom páde musela jeho matka Vera trpieť. Možno sa v srdci pýtala, či už nestačí toľko bolesti pre vykúpenie tohto sveta, či už nie je dosť krvi stekajúcej po zaprášenej ceste kríža. Ježiš si však nechcel pre seba nechať ani jednu kvapku krvi. Bol rozhodnutý vydať všetko za všetkých. Matka, znášajúca každé utrpenie svojho syna. Neopúšťaj tých, ktorí v týchto chvíľach kapitulujú vo svojom živote. Vypros im novú nádej, že aj ich bolesti sú užitočné pre tajomné telo Kristovo, ktorým je cirkev. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Desiate zastavenie. Ježiša vyzriekajú z jeho šiat. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ľudská zloba je neskutočne dôsledná. Zoberie aj posledné zvyšky handier človeka, aby nebolo pochybností, o koho ide a čo sa s ním udeje. Potupenie musí ukrižovaného preniknúť až do posledného špiku kosti. Avšak potupenie syna bolo aj potupením matky. Je to častá scéna, ktorá sa dodnes opakuje. Podceňovanie detí je podceňovanie matiek. Posmech z detí je výsmechom matkám. Ubližovanie deťom je utrpením matiek. Matka potupeného syna. Pripomínaj nám úctu k všetkým deťom, ako aj úctu a citlivosť jeden k druhému. Nech sa zbytočne nezraňujeme, ale nech si pamätáme, že vnútro každého človeka je svetou zemou, pred ktorou sa treba s pokornou úctou vyzuť tak, ako to urobil aj pokorný služobník Mojžiš. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Jedenáste zastavenie. Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Vysilený Ježiš sa stáva ukrižovaným zločincom. V tej chvíli sa otvárajú nové pramene prenikavej bolesti, ale aj pramene spásy. Iba skutočná láska dokáže ísť až za hranice smrti. Možno sme v našom živote videli už niekoľko pribíjaní na kríž, ktoré radikálne zmenilo život ľudí. Onkologické ochorenie, náhle ochrnutie, strata reči alebo pamäti. Uniesť tieto pribíjania na kríž chce Božiu silu, ktorá v tej chvíli prijíma a nepreklína, odovzdáva a neuzatvára sa, ktorá obetuje a neľutuje sa. Matka ukrižovaného syna s tupým zvukom vbíjajúcich klincov do tela ukrižovaného
prenikal do tvojho srdca jeden z posledných mečov bolesti. Buď pri tých, ktorým klince života znehybnili nielen ich tela, ale aj ducha. Oroduj za tých, ktorým život spočítal všetky ich kosti na kríži života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Dvanáste zastavenie. Ježiš zomiera na kríži. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Žena, hľa tvoj syn, hľa tvoja matka. Ako hovoria niektorí duchovní otcovia, v ten deň a v tú hodinu zomreli na Kalvárii dvaja, odlišným spôsobom. Syn aj matka. Zomreli, aby už nepatrili sebe, ale všetkým. Preto aj posledné zvolania zomierajúceho Ježiša sú určené nám. Hľa, vaša matka. Matka, hľa tvoje deti. Boli sme si daní do vzájomnej starostlivosti. Nielen ona nás bude ochraňovať, ale aj my si ju máme chrániť vo svojom živote. Matka zomierajúceho Ježiša, stoj pri zomierajúcich dnešného dňa, pri hôžkach, na cestách, v práci alebo odpočinku. Nech aj oni počujú slová o tom, že si ich matkou a oni tvojimi synmi a dcérami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Zastavenie. Ježiš je zložený z kríža. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Dobrý a spravodlivý muž s menom Jozef, pochádzajúci z judejského mesta Arimatei, s odvahou vybavil žiadosť u Piláta, aby mohlo byť sňaté z kríža mŕtve Ježišovo telo a uložené do hrobu, v ktorom ešte nik neležal. Ale skôr ako mŕtvé telo spočinulo v hrobe, ešte na krátky čas zotrvalo v náručí bolestnej matky. 7-násobná miera bolesti bola dovršená. Bolestná matka s doráňaným telom syna. Známy výjav spod kríža, ktorý ruky umelcov veľakrát citlivo zobrazovali, a predsa nikomu z nich sa nepodarilo zachytiť skutočnú bolesť dvoch srdc. Matka s prebodnutým srdcom, buď blízko všetkým bolestným matkám, ktoré držia v náručí fyzicky alebo duchovne mŕtve deti. Dodávaj im nádeje, že smrť nemá posledné slovo, lebo všetci mŕtvi raz ožijú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Štrnáste zastavenie. Ježiša pochovávajú do hrobu. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Po krátkej rozlúčke s mŕtvým Ježišovým telom nasledoval rýchly pohreb,
na ktorom sa okrem jeho matky zúčastnilo pár odvážlivcov a známych. A potom už len zapečatený náhrobný kameň a hlboké ticho. Prázdne popravisko a plný hrob. Žiadosti smrti bolo vyhovené. Ale už na tretí deň sa všetko neuveriteľne zmenilo. Dnešné golgotské popravisko s prázdnym hrobom je plné veriaci v Krista. A všetky hroby sa stali hlásateľmi nielen smrti, ale aj neodbytnej viery vo vzkriesenie. Každý hrob je pripravený na posledné otvorenie sa, pretože žiadnemu hrobu nikto nepatrí navždy, ale iba do času. Matka vzkrieseného Pána sprevádzajú všetkých kráčajúcich k hrobom svojich blízkych, aby týmto pozostalým smútku zostala aj silná nádej a viera na opätovné stretnutie v blaženej večnosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Mária, naša nebeská matka, ktorá celé stáročia bdieš nad každým životom, zrodeným na tomto kúsku zeme. Ďakujeme ti za tvoju ochranu a prosíme o neustálu prítomnosť medzi nami. Prihováraj sa u svojho syna za naše rodiny rozídené po celom svete. Pros za budúce generácie, aby neopúšťali dedičstvo otcov, vieru v trojediného Boha a svätú cirkev. Buď pri tých, ktorí sa cítia osamotení. Posilňuj tých, ktorí slabnú na tele i na duchu. Ukazuj cestu tým, ktorí blúdia životom a nevedia nájsť cestu k Bohu. Oroduj za tých, ktorí už opustili tento svet a s ktorými nás spájala jedna viera a jeden krst. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.